Ho, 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 ho. Ahojte, vítam vás pri prvom dieli série Vlogmas. Tentokrát som sa rozhodla spojiť 2 dni dokopy, je to piatok a pondelok, keďže som mala také kratšie zábery. V piatok som šla do Skalice, mala som termín u mojej psychiatričky, takže som si vlastne bola po lieky. No a takto vidíte moju zásobu na ďalšie mesiace. Potom som sa zastavila v Lidli, kde som kúpila len pár vecí. A na zastávke som si dala tento bezlepkový muffin, ktorý bol veľmi dobrý. Takže odporúčam, pokiaľ máte bezlepkovú stravu, tak je to fajn. No a doma som si urobila batáty, takto opekané, vlastne batátové hranolky. Chvíľku som si pozerala seriál a odpočívala. A takže takto v posteli s týmto mojim novým vankúšikom. Večer, keď som prekonala taký menší mental breakdown, tak som sa pustila do dokončovania restov zo školy, z digitálnej univerzity. Čakala ma prednáška ešte z AI, takže som si ju vypočula. Bola to veľmi zaujímavá prednáška, plná zaujímavých tipov na rôzne AI nástroje, ktoré sú fakt akože vymakané a parádne. Takže ma to veľmi zaujalo a potom som vlastne nejaké tie nástroje vyskúšala a vytvorila som si taký avatar na svoj blog. Takže tam si ho môžete všimnúť v menu, v bočnom menu teda myslím. Takže fakt zaujímavé tipy na nástroje. Veľmi ma to obohatilo, prednáška bola fakt super, takže potom mental breakdowne to bolo také dá sa povedať posilňujúce, že som sa zase mohla niečo nové naučiť. A čakám ma ešte urobiť z tejto prednášky cvičenie. Dúfam, že sa k nemu čoskoro dostanem, aby som to mohla splniť. Takže takto v piatok som riešila ešte školu. No a potom som ešte si robila otázky na záverečný test, ktorý ma čaká po dokončení vlastne všetkých prednášok. Vždy z každej prednášky máme výber otázok, ktoré sa môžu objaviť na teste. No a ja si vždycky spracujem, vytlačím, takže aby som sa mohla tomu potom venovať. No a takýto teraz je taký môj taká súčasť. Dala som si k tomu ešte mrazom sušené jahody. No to už vidíte, že som si spracovala tie otázky. Ja si to vždy musím trošku zväčšiť, aby sa mi to lepšie potom čítalo. Dal som si nakoniec ešte k tomu zo pár týchto čokoládových praclíkov z DMky, takisto bezgluténové, teda bez lepku a veľmi dobré. No a tuto už vidíte môj zakladač vlastne s všetkými otázkami, ktoré mám zatiaľ, ktoré sú spracované. Mám to teda všetko zväčšené a pozvýrazňované, takže sa to hádam bude potom lepšie učiť. Ešte som nezačala, priznávam sa, ale dúfam, že sa do toho čoskoro pustím a začnem sa učiť. No a tuto je prestrih už do pondelkového rána, kedy som zase mala tiež ísť preč. Dala som si svoju každodennú dávku liekov, mám tam nejaký vitamín s obsahom B vitamínov, niečo na vlasy, plete, nechty a samozrejme antidepresíva, hydrokortizón a lieky na štítnu žľazu. Šla som na autobus, mala som sedenie u psychologičky, druhé sedenie, ktoré bolo extrémne ťažké a aj som si tam poplakala, ale ešte predtým som bola na kávičke, na raňajkách
výborný cisársky trhanec. No a tak vlastne viacej som potom netočila, lebo som bola úplne mimo z toho sedenia a terapia je ťažká, takže čo viac k tomu asi dodať. Je to veľmi náročné, hlavne keď spracovávate nejaké ťažké veci a vlastne je to ťažké. Tu vidíte ešte vlastne tento tip na zvládnutie paniky. A my sa uvidíme u ďalšieho vlogu. Plánujem točiť zase vlogmas, takže majte sa krásne, uvidíme sa na budúce. Ahojte!